No, toto je presne to, čo potrebuješ na dnešný úžasný recept. Pripravíme si lososa na limetkovej omáčke so zapekanou zeleninkou, konkrétne cuketka, šampióny a zemiačky. Čo s tým ideš urobiť? Nakrájať, jak frajer. To som videl v teleshoppingu, volá sa to V-Slicer. Tadá, za 6,99. Dobre, do zeleninky si pridáš trošku olivového oleja, nech sa ti nejak akože spečie. Dochutíš klasika, sol, korenie. Vracol. A pridáš si nejaké bylinky, aké chceš. Naozaj by som si dal gyros, ale nemáme. Máme gyros. Reklama. Nejako, že veľa ľudí ma odsúdi, ale podľa mňa táto zelenina s gyros korením je úplná topka. Strašný brutál. Takto si to premiešaš. Pec mám vyhriatú na 200 stupňov, čo je asi nejak takto, ale nie. Ale nie som kuchár, takže neviem, nakoľko sa vyhrieva pec, keď si pečeš zeleninu. Ja som dal 200, bo viac sa mi nestihla vyhriať. Prejdeme na lososa. Idem si ho ochutiť. Ale prvú vec, čo spravím je, že si ho otočím kôrou hore. Spravíš si v kôre takto raz, dva, tri zárezy. Raz, dva, tri. Neviem, prečo sa to robí, ale bolo to na Markíze, takže je to akože pravda. Osolíš si ho z jednej strany a hneď si to spravíš z obidvoch strán takisto. Teda aj si ho okoreníš z jednej strany. Pridáš trošku limetkovej šťavy takto. Otočíš. Zase osolíš. Okoreníš. Trošku šťavy, hej. Celý ho v tom nejak tak vieš, že nech nasaje tú chuť. Keďže sám o sebe je dobrý, len ho vylepšíš. Najlepšie by bolo, keby si ho necháš odležať nejakých 20-30 minút. Tak na rozohriatú pánvicu alebo hrnček, alebo v čom to budeš variť, som si pridal smotanu na varenie, alebo na šľahanie, najhustejšiu akú nájdeš. Toto je 33%, existuje aj taká strašne hustá, bežová. Neviem, kde sa dá zohnať, asi v Kauflande. Je na toto úplne top, na všetky omáčky úplne top. Zohrejem si omáčku a pridáš tam šťavu z limetky a pol. Jedna polovica. A my máme dosť veľké limetky, tak stačí asi jedna. Keďže dosť je akože dosť šťavnatá. Keď sa ti tá omáčka bude zdať moc kyslá, nevadí, pridáš len smotanu. Ale keďže ja som už dal celú smotanu, musím trošku s tou limetkou, vieš, opatrnejšie narábať, lebo nemáš tak zachrániť potom. Ideme na lososa rovno, lebo musí to byť konštantne robené, aby si proste potom mal čo najteplejšie to jedlo. Zelenina čo? Zelenina sa robí. Robí sa. To si vždy kúkaš jedným očkom, preto som rád, že máme šporák aj trúbu, vieš, že môžem iba tak, natoč ma, že môžem iba tak pozrieť, vieš, že nemusím ísť napríklad sem pozrieť do trúby a zase na šporák. To je dobré, keď máš proste výhoda, keď máš šporák s rúrou, čo nemá každý, ale keď máš, si vyhral tam. Pomaličky ti to hustne. Dochutíš si ju troškou soli, troškou korenia. Môžeš tam dať vlastne hociaké bylinky chceš. My nemáme žiadne, takže nejdem tam nič dať. No to rozjebal, kámo. Dobre, ideme na to. Miho, teraz rýchlo to musí byť. Ja si do oleja pridávam ešte rozmarín, sušený. Ale keď máš čerstvý, je to po prdeli. Necháš ten olej brutálne rozohriať, keď tam budeš dávať toho lososa.
Teraz si spravím trošku zápračky, čo jest múka. Máme len špaldovú múku, lebo sme fit. Pridám si trochu múky. Boha, ale už sa to zrýchluje, lebo vieš, už olej horí. Tak už musíš lososa dať, tento recept je strašne rýchlovka, vieš, to ani nevieš ako a už robíš. Pridáš lososa. To natáča, ak sa skahuje, vieš. Boha. No proste, na začiatku ti bude tak frkať a tým, že ho dáš kôrou dole, neviem, či to dá dole kôrou, či hore, všade je inak, aj na Markize, na Jojke. Ja varím podľa Lidla, takže tam dávam dole kôrou a on sa ti tak stiahne, tak sa neboj, keď si nezmestí na pánvicu, lebo mali sme takúto pánvicu a takého lososa a ja som sa nebal, lebo som ho tam dal a stiahol sa, vieš. Takže lososa ti robí, môžeš ísť na omáčku, hej. Pomaličky už sa dorába, dobre. Teraz si dorobíš tú zápračku. Zelenina je v pohode, vieš, keď nevieš čo so zeleninou, tak len... A vidíš, že dobre je v pohode. Zápračku tvorí múka a voda. A hlavne prosím ťa, tú zápračku nepridávaj celú, keď nemáš smotanú ako ja. Musíš, vieš, to vyrátať. Takže dáš si len trošku. Dobre. Miešaš. Keď ti nehustne hneď, nevadí však. Počkáš chvíľu, ona zhustne. Kontroluješ si lososa jedným okom, hej. Že ak sa robí z boku. Z tej strany, kde má kôru, sa ti môže robiť dlhšie, lebo tá kôra to tam bráni vlastne, aby zhorela, alebo čo. Proste môže sa robiť dlhšie z tej strany, kde je kôra. Asi to nie je dobre vidno, ale hustne. Ale nie je tak, ako by mala, takže pridáš ešte trošku. A musíš si nechať medzeru medzi hustým a mierne hustým. Ty musíš dosiahnuť len level mierne hustý, lebo ty keď vypneš omáčku, pridáš tam trochu masla, tak ti zas trošku zhustne, takže ten kúsok medzi mierne hustým a hustým si necháš na to maslo. Je to veda. Toto je taká skoro hustá, ešte môžeš trochu, ale to už je vrchol, to už fakt, teraz som išiel, fakt som zariskoval, že som tam pridal. To fakt je veľký risk, čo som spravil, ale ja vidím, že ešte mohla trošku ísť. No jasne, aha. Nebojím sa toho, keď varíš, neboj sa. Ak sa bojíš, nerob to, ak to robíš, neboj sa. Vidíš, ako stúpa upečenie lososa hore? Krásne. Je to vidno. A aj keď si myslíš, že ti horí, zo spodu, že ti horí, tak vlastne nehorí. Vlastne horí, ale horí len tá kôra. Takže ty sa nemusíš báť, že by si mal zhoreného lososa znútra alebo čo. Lebo tú kôru, neviem, niekto to je, niekto nie, ja to nejedávam, takže pridáš si tam plátok masla, ale ja si už musím otočiť lososa. Ešte bude jeden, aha. Poflamboval som si lososa! Sorry za tie vulgarizmy, ale mňa varenie priam unáša niekedy, že čo sa dá spraviť z toho proste brutálne. No, ty tamto maslo pridávaš, až keď si tú omáčku vypneš a ty ho necháš tak nie na oleji roztopiť, ale roztopiť v teple tej omáčky vlastne. To máš ako keď prídeš do tepla domov a v zime, že ti je príjemne, tak tomu maslu je tam dobre. A on tej omáčke spraví proste veľmi je pomôže, tak ju zjemni. Teraz si ho musíš kontrolovať, nech ti nezhorí zo spodu. Lebo to by bolo akože veľký problém. Čo robím ja, za čo by ma určite každý akože šéf-kuchár a gastro načne zabil, že ja si toho lososa otočím ešte na jednu stranu, na druhú stranu a to by sa nemalo, hej. Ale ja to robím, takže spravím to aj teraz a spravte to ľudia aj ty, pretože ja neviem, ak sa losos robí. Ale asi nie z boku, lebo nikto nikdy nemal z boku spraveného lososa, vieš. Vždy otočím aj takto. Ja ho mám rád taký krúmkavý, vieš, z každej strany vlastne. A nenechám ho tam dlho, len chvíľu, nech sa mi to tak spečie aj z boku. Potom zase druhá strana a mal by byť hotový. Či bude? Dozviem sa, keď budem jesť, to nevieš teraz, vieš. Vyberám zeleninku. No a lososa si vypnem, ja neviem, či už je, asi hej. Mal by byť hotový. Vyzerá úplne brutálne podľa mňa. Dobre, stačí, nech to nie prepáči.
Shelby, chceš? Zdieľaj, komentuj, odoberaj, lajkuj, podpor našu komunitu. Tak.